V tomto videu vám predstavím našu kozmetickú taštičku, ktorá okrem toho, že je elegantná, je hlavne praktická. V balíčku vám príde v saténovom vrecúšku, ktoré potom môžete použiť na rôzne účely, takže ho nevyhoďte. Jej ideálna veľkosť vám v kabelke či kufri nezaberie veľa miesta. Je vyrobená z umelej kože, z vonkajšej časti, ale aj zvnútra, čo vám umožní taštičku vždy dôsledne očistiť. Na uľahčenie organizácie produktov má 3 priečinky. Prvý, predný priečinok s magnetickým zatváraním je vhodný na produkty, ktoré potrebujete najčastejšie použiť, ako napríklad olej na pery, lesk na pery či rúž. Do druhej, väčšej časti taštičky môžete vložiť napríklad púdrenku, alebo 2 či 3 a celú sadu štecov pod názvom Vyššia rada 6 štecov pre oči a líca. Každý držiak je totiž nadizajnovaný presne podľa rozmerov rúčiek štecov a tým pádom nemusíte mať štece nahádzané na jednom mieste spolu s ostatnými produktami. Tieto priečinky sú vhodné ale aj na ceruzky, ak by ste sa rozhodli nezobrať si všetky štece. No a tretia časť taštičky je vhodná na ostatné produkty podľa individuálnej potreby.